Nepočúval som ťa, ale dobré. Busaj sú. Drž pravo. Dobre, držíš vľavo. Čaute kamoši, dúfam, že sa vám zatiaľ video páči. Musím vám ale niečo veľmi dôležité povedať. Airsoft je super. A pokiaľ ťa baví Airsoft, alebo by si chcel začať s Airsoftom, tak tu mám pre teba niečo exkluzívne. Počúvaj, dňa 4.5. sa otvorí o 10 ráno priamo Katus Shop. Doslova tam bude kamenná predajňa Katusu. A kde, sa pýtaš? Bude to v obchodnom centre Tehelko na Bajkalskej pri štadióne v Bratislave. Takže určite, ak sa chceš pozrieť na repliky zbraní, chceš si pokecať možno s nejakými ďalšími airsofťákmi. Ja som v Amerike, čiže ja to nestíham, ale ty to stihnúť môžeš. Takže si zapíš tento dátum do telefónu, do kalendára. 4.5.2024 o 10. Katus Airsoft otvára v Bratislave, Bajkalská, pri Národnom futbalovom štadióne, obchodné centrum Tehelko. Zastav sa tam a choď pozerať ďalej moje video. Díky! Pozor na autobus. Neviem, či sa tam dostal, alebo nie. Bude to dobré. Neboj sa. Get down! Niekto inak v autobuse, pozor, vo vnútri, kempí to v autobuse. Pozor na chrbát. Nič. Jeden v autobuse. No, nedrží to moc. Máš hit? Aj on? Mŕtvola! Poďte. Dobre. Tak vybehnite von, tady to. Ale ideš. Ide o život! Dobre, ticho. Potrebujem pomoc v autobuse. Dobre, poďte. Dobre, prestaň! Poborovský. Pán policaj, čo máme robiť? Ty, to bolo blízko jak blázon. Pozor. Mám hit, mám. Oni nechcú ísť von. Pán policaj! Keď ma dostanete, bude až po korektár. Ale však to by ste dali vonku do... Poďte von. Poď. Poď rýchlo. Dávaš? Zvládaš? Držím to, skáč. Poď. Dobre, tu sa schovaj za autobus. Dobre, tu máš. Preho. Už sme vonku, pomôžte nám! Ja to bojím, jak kokot! Poď, dozadu, opatrne. Aha. Bol. Pozor, dobre, poď! Vstávaj! Čupni si, stoj, schovaj sa, tancuj.
to čo? Ešte koľko som ti nastrieľal? Naľavo sú, naľavo sú. Jeden išiel do budovy, jeden budova. Máš za tými barelmi? Ty máš, hej? Má. Paráda. Oba jednu. Mám!